je dobrý marketing. Dostala som mail, kde bolo popísané, že bude nejaké stretnutie, budete v HCA, bude robiť v Nitre, čo je blízko, ja som z Trnavy, tak hovorím, že nie je to tak ďaleko, zaujalo ma obsah toho mailu, ktorý prišiel, idem si vypočuť. No a keďže keď som si vypočula všetko, ešte išla som ňom moja účtovníčka, ktorou tiež sme tam niečo našli, čo by sa hodilo pre ňa, to je zaujímavé, mne sa to páči, hovorím, tak poďme na to pozerať viac, tak sme potom dostali kontakt na pani Legátovú, začali sme viac komunikovať, začala nás pani Legátová navštevovať, my sme sa začali zúčastňovať najprv teda len tak sporadicky niektorých tých seminárov, ktoré boli, ale teraz sme to využili naplno, ako pre môjho nástupcu, ten absolvoval ten dvojročný ako plán seminárov, kde sú vlastne všetky druhy tých seminárov, ktoré sú prospešné pre riadenie. Mám dvoch následníkov vo firme, ktorých potrebujem nejak vyškoliť a ukázať im, ako sa správne riadi firma, čo všetko musia mať v svojej hlave, čo všetko musia vedieť, ovládať, s ľuďmi komunikovať, aby tá firma išla ďalej. Riadenie firmy z hľadiska obchodného, lebo jedna firma je obchodná, ktorá predáva, tak tam som potrebovala vedieť účinnosť akých ako pozitívnych motivácií pre našich zamestnancov, pre obchodníkov, odmeňovanie obchodníkov, nastavenie, ako to je, náklady, ako sa trebárs pozerajú. Prebrala som vlastne jednu firmu, keď bola tak nižšie, alebo sklesala dolu, poviem, no a teraz sme začali stúpať a je to cítiť aj s tým, že teda už sa podieľa aj môj nástupca na riadení tej firmy. Komunikácia, toto je vec, ktorú naozaj začala som teda dosť intenzívne v práci robiť s tým, že som zaviedla porady, napríklad pravidelné, a veľmi si to ľudia chvália. Veľmi dobre bol pre mňa ekonomický seminár, tak tam som došla k tomu, odtedy to robím, že treba mať nejaké peniaze v rezerve a každý mesiac treba niečo posielať mimo na účet, takže to sme začali realizovať, takže to napríklad ako, a zišlo sa, už som teda prišla na to, že naozaj je to vynikajúce, ale vždycky trvám na to, že keď to odtiaľ niečo zoberú, tak to tam musia aj vrátiť, aj keď sa peniaze dostavia, takže... By som odporúčala všetky semináre, ja odporúčam, ten ekonomický pre finančníkov, teda finančný manažment určite pre finančníkov. O komunikácii by som odporúčala pre každého človeka, pretože je skutočne dôležité a veľa ľudí si to neuvedomuje, ako prestane komunikovať a všetko sa dá vykomunikovať. Seminár o riadení firmy Produktivita práce. Program Profesionál je stávaný tak postupne, že začína sa vlastne seminári, na ktoré potom sa nadstavuje. Čiže ak niekto je vnímavý a žije ešte aj v tej obchodnej realite, alebo teda v tom podnikaní, tak si to dokáže aplikovať. Nie je to jedno za druhom, že má to tú časovú odstupnosť, čiže môže jeden absolvovať, stráviť, zaviesť do života a môže ísť na ďalší seminár. Toto je vlastne taká výhoda. Je to firma, ktorá robí veľmi dobré semináry, pozri si a zúčastní sa určite zopár a doporučujem všetkých, ktoré sú v ponuke. A veľmi dobrí ľudia, veľmi dobrá komunikácia a je prednes veľmi pôsobí ako presvedčivo a je to tak, že cítim to ja, teda tak, že tí ľudia hovoria z duše. A potom to naozaj presvedčivé, že v to veria a že v tom žijú a že v to pracujú. Pre mňa, ja som ako veľmi nadšená, spokojná a myslím si, že aj pre mojich nástupcov, ktorí absolvujú tie semináre, sú tiež veľmi spokojní, hlavne ten jeden, ktorý príde a ten vždycky píše, tam bolo niečo úžasné. Ale to nie je len pre firmu, to je ale do života všetko, čo sa tam hovorí. A je to pravda.